Je to moja druhá skúsenosť s Empirom. Školu som si vlastne vybrala na základe odporúčania od známych aj bývalých kolegov. Na kurze sa mi páči, že má Empire individuálny prístup. Bohužiaľ pri mojom zamestnaní nemám vždy čas sa zaradiť do nejakého kurzu s viacerými ľuďmi, čiže je tam výborný ten individuálny prístup. Vedia sa mi prispôsobiť, vedia zareagovať, keď ruším hodinu, vedia mi nahradiť hodinu i hneď nejakým iným termínom. Skvelé. Lektor mi vyhovuje veľmi, vie byť interaktívny, keď na mne vidí, že téma ma nebaví, na ďalší krát vie i hneď zareagovať a nájsť tému, ktorá nás potom baví obidvoch. A veľmi oceňujem econ manažerku Maťku našu, ktorá reaguje, či už ráno meškám a musím to nahlásiť, alebo nestíham na hodinu, alebo musím rušiť hodinu. Je veľmi príjemná a vždy vie povedať áno, vyriešime to. Pri výbere školy závažilo najviac ich metodický postup na začiatku. Veľmi sa mi páčilo, že prišiel na začiatku metodík a rozdelili nás do skupín podľa toho, na akej sme úrovni, podľa toho, čo koho baví. Bolo to naozaj veľmi interaktívne a veľmi profesionálne.